Pre mňa osobne je to vlastne jeden z momentov, tá každoročná pohoda, že prečo sa ešte stále oplatí za Slovensko bojovať. Čo povedal, že pre mňa je pohoda jeden z momentov, prečo sa oplatí za Slovensko bojovať. Že jediný dôvod, prečo Čavo ešte neodišiel a bojuje za Slovensko, je pohoda. Vieš čo, jediný dôvod, prečo ja za Slovensko bojujem, je Aupark. To je jediný dôvod. Ne, vieš čo, jediný dôvod, prečo ja za Slovensko ešte bojujem, je hip-hop žije. Čavo tu má rodinu, vieš. Čavo tu má rodinu, Čavo tu má kamošov, Čavo tu má celý život, ale jediná vec, prečo bojuje, je pohoda. Je festival Pohoda. Chápem. Dobré priority, kamarát. Tá pohoda sa na tie 3-4 dní, teda 4 dní vždy zmení na taký priestor, kde proste, že ľudia sa stretnú, častokrát ľudia dobrej vôle a to spolupracovať nejakým spôsobom prežijeme a mám pocit, ako keby sme tam akože videli, akože, ale ja to tak cítim, že takéto lepšie Slovensko. To som presne vravel v minulom videu, že vlastne, že pohoda je taká vlastne maketa sveta, alebo taký model sveta, ktorý si oni predstavujú, že ako by chceli celý svet. Že oni, títo progresivisti, by chceli, aby celý svet vyzeral ako Pohoda festival. To bol naozaj skvelý svet. A to som presne vravel a teraz to vlastne potvrdil tento pán, ktorý pravdepodobne má asi nejakým spôsobom blízko k tejto akcii. Ktorom akože tak snívame, že by to mohlo nejak takto asi nejak fungovať. Možno, že To mi je jasné, že o tom snívate, že by to mohlo takto fungovať. Že banda polonahých zvláštnych magorov tackajúcich sa po púšti. To je niečo vlastne ako Mad Max film, ale v Mad Max pointa bola, že to je akože zlé, že ten svet tak dopadol a vlastne oni by to chceli, aby celý svet bol ako z Mad Maxa, že iba magory v divnom oblečení, iba bez energie, všelijakí vegáni a homosexuáli a neviem čo všetko, iba sa tam tackajú a chlastajú a tancujú a zbierajú kvety. Každý, kto má nejaký iný názor, tak ho vylúčia, lebo však Pohoda tam nepustí nikoho s iným názorom, toho vylúčia. Tak by oni chceli, aby fungoval svet, že iba takáto akože spoločnosť a hneď niekto niečo náhodou povie, alebo niekto náhodou bude príliš viditeľný, tak ho normálne, že odstráňa.